Jednou z mestských častí Košíc je aj Šaca. Dnes máme tu čest privítať medzi nami pána inžiniera Daniela Petríka, ktorý nám prišiel porozprávať o tejto mestskej časti a živote v tejto mestskej časti. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň aj vám, vážení televízni diváci. Pán inžinier, ako sa žije v Šaci? Ako vlastne Šaca vznikla? Kedysi to nebola mestská časť, ale bola to vlastne samostatná obec. Ako vznikala? No, máte pravdu. V súčasnosti je Šaca jednou z 22 mestských častí Košíc. Nebolo to stále tak. Nachádza sa zhruba takých 12 km juhozápadne od Košíc. A prvá písomka zmienka o Šaci bola z roku 1275. A postupne Šaca začala vznikať okolo kostola na Nanebovzatia Panny Márie, prvé osídlenia, domy. Najprv bol kostol, potom boli domy. No a samozrejme jej susedom bola ďalšia obec, malička, vtedy ešte Buzinka. No a postupne sa tieto dve obce spájali, až myslím, že v roku 1943 vznikla jedna obec Šaca. No, vy ste spomínali ten kostol na Nanebovzatia Pannej Márie, ano. Ten dokonca máte doteraz ešte na vašom území, aj keď už asi modernejší. Ako vlastne sa ten transformoval? No áno, bol to, on spočiatku ani nebol zasvetený Panne Márii. Spočiatku bol zasvetený Najsvetejšej Trojici a odtiaľ vlastne vznikol aj názov obce Šaca, lebo Najsvetejšia Trojica. V minulosti sa to skracovalo akože Švatica a postupným komolením tohto názvu Švatica cez pomaďarčovanie a tak ďalej vznikla až nakoniec výsledná Šaca. Takže tento a kostol na Nanebovzatia Panny Márie, dá sa povedať, že je starší ako dom svätej Alžbety zhruba o 100 rokov. V akom štýle je tento kostol? Bol postavený v gotickom štýle. Postupne myslím, že v 18. storočí vyhorel, bol opravovaný, rekonštruovaný a neslúžil stále len katolíkom. V určitom období bola v Šaci väčšina obyvateľstva konvertovala na Kalvínom. No ale postupne opäť s príchodom grofa Šemšejho, on sa zaviazal, že tento kostol zrekonštruuje, ale musí Šaca sa vrátiť naspäť k rímokatolíkom. Spomínate znova pána grofa Šemšeja, on tam mal dokonca... Šemšejho, tak, Šemšejho, aby som bol správne Šemšeja. On tam vybudoval vlastne aj kaštieľ, ktorý doteraz vlastne na vašom území, území Šaci, ešte stále nájdeme. Ako je stave tento kaštieľ? Pokiaľ moje vedomosti siahajú, tento kaštieľ ešte v období pred rokom 1989 slúžil, prakticky aj po ňom, slúžil ako depozit Východoslovenského múzea. No, v súčasnej dobe po vracaní majetkov pôvodným majiteľom odkúpil tento kaštieľ súkromný majiteľ, v súčasnosti je v súkromných rukách a musím povedať, že sa naozaj perfektne ho stará, dáva do poriadku ako interiér, tak aj exteriér. Takže v súčasnosti je aj, nie síce pravidelne, ale je sprístupňovaný aj verejnosti. Aj naša mestská časť v spolupráci s týmto novým majiteľom sme tam zorganizovali koncert na Basetových rohoch. Takže bude slúžiť verejnosti potom? No, on je súkromný, áno, ale majiteľ z času na čas sprístupňuje pri takých rôznych akciách. Teraz naposledy, tam to bolo myslím pred týždňom, tam boli zraz veteránov. Takže spolupráca vlastne je dobrá. Je, áno, áno. Takisto tam máte krásny klasicistický kaštieľ v Buzinke. To je tá časť, ktorú sme spomínali, že
kedysi patrila ako samostatne, dnes je iba časťou, tak ako vyzerá tento kaštieľ? Kaštieľ tento je mladší, tento predchádzajúci, ten, ktorý sme spomínali, ten je rokokový, tento kaštieľ je postavený v klasicistickom štýle, myslím, že koncom 18. začiatkom 19. storočia bol postavený. No, v súčasnosti je, dá sa povedať, v dosť zdevastovanom stave. Tento kaštieľ patrí obci. V období socializmu slúžil ako kancelárske priestory pre miestne jednotné roľnícke družstvo. On bol relatívne udržiavaný. Potom po roku 1989 postupne začínal chátrať, upadať, pretože stratil sa majiteľ a obec v súčasnosti nemáme prostriedky na to, aby sme ho dali do poriadku. Čiže zatiaľ nemáte s ním nejaké plány? Plány máme, plány aj stále boli, dokonca aj spracovaný projekt na rekonštrukciu aj revitalizáciu tohto kaštieľa. Len hovorím, je dosť finančne náročný a čakáme na vhodnú príležitosť, kedy by sme sa do toho mohli pustiť. Na predchádzajúcom miestnom zastupiteľstve bol dokonca aj bola firma, ktorá prejavila záujem tento kaštieľ zrekonštruovať a takisto využiť aj pridali park na vybudovanie takého detského rozprávkového sveta. Vy ste nám priniesol ukázať aj krásnu publikáciu Potulky šatcov, kde sú zrejme aj publikované fotografie, kde všade by sme sa mohli ešte pozrieť šatci. Na čo všetko by ste nás nalákali aj touto publikáciu? Ak dovolíte, ukážeme aj divákom. Takže tak to vyzerá. Takže čo všetko ešte máte, čím sa viete pochváliť? No, ja si myslím, že nie len šatca, ale viacej obcí na Slovensku skrýva v sebe určité veci, o ktorých možno ani pôvodné obyvateľstvo, ktoré v šatci žije, nevie. A mňa to viac, tak viac som si to uvedomil, keď som nastúpil do funkcie starostu, že šatca má naozaj veľa čo ponúknuť aj z tej dávnej histórie, aj zo súčasnej histórie. Rozvoj šatce nastal hlavne v 60. rokoch, dá sa povedať možno tesne predtým, keď bola naplánovaná výstavba Huka, hutného kombinátu, kde potom vieme tie udalosti okolo toho sa udiali určité, ale neskôr sa pokračovala ďalej vo výstavbe východoslovenských železiarní a šatca v takej podobe, ako je dnes, bola naprojektovaná ako ideálne socialistické mestečko, kde mali žiť zamestnanci a pracovníci východoslovenských železiarní. Tu sú aj obrázky v tejto knižke, ako mala šatca pôvodne vyzerať. Veľmi to pripomína tú výstavbu v bývalom sovietskom zväze, architektúra a tak ďalej, v takomto duchu sa nieslo. Aj dnes ešte všetci stoja tieto budovy, ale oni postupne tým, že sa zateplovali a tak ďalej, tak už ten pôvodný charakter sa vytratil. No chcem tým povedať, že šatca tak novodobá, ako aj tá dávna história, je veľa čoho ukázať v šatci. My sme sa dali dokopy s pánom Milanom Kolcunom, ktorého myslím, že aj televízni diváci, aspoň tu na východe určite dobre poznajú. Trošku mi to dalo námahu presvedčiť ho, aby sa pustil do takejto knižky. Najprv sme zrealizovali Potulky šatcov, kde on sám sa vyjadril, že patrili k jedným z najúspešnejších. V priebehu dvoch dní, sobota, nedeľa, sa vystredalo v šatci zhruba 900 ľudí z okolia. Ja som chodil takisto s sprievodcami, počúval som aj tak nenapadne názory ľudí. Ľudia boli dosť prekvapení, že nikdy by si neboli mysleli, že šatci, čo všetko v tej šatci je. Hej, boli takisto, aj napriek tomu, že ten kaštieľ napríklad v Buzinke je v dosť takom zdevastovanom stave. Ľudia ho obdivovali, niektorí sa vyjadrovali, že si pripadajú ako v Taliansku, alebo nejak takto podobne. No a šatca mala napríklad svoj
svoj hrad, hej, v rokoch, ten presne datovo nie je určené, ale tak medzi v roku 1439 až 48 ten hrad bol postavený, ale v zapätí musel byť aj zbúraný, pretože vtedy vládnúcim panovníkom vyšlo nariadenie, aby takéto nové hrady boli zbúrané, pretože mohli poslúžiť ako bašty pre nepriateľské vojska. Napríklad, hej, mali sme ten svoj hrad. Miestni ľudia, starí Šačania, máme tam jedného pána, ktorý je veľmi sa aktívne zaujíma o históriu Šace, tak dovtedy ho hľadali, pokým, lebo ten hrad v podstate tam, vedeli sme, že je, ale nevedel nikto presne, že kde, tak našli to, bol aj zameraný. Hej, len takisto čaká asi zrejme na svoju ďalšie, svoje znovu obnavenie, áno. Objavenie, áno. Tak napríklad to, čo by som ešte spomenul, blízko tohto hradu, tam, kde je, je takisto dosť zanedbaný židovský cintorín, voľa kedy všetci žili aj ľudia, židov, no, židia. Čo prekvapilo ešte aj vás niečo, čo ste ani nevedeli, že máte Šaci? Áno, prekvapilo ma, pretože napríklad v objekte učilišťa, stredného odborného učilišťa, ktoré takisto bolo postavené v 70. rokoch, Mamarko, to ešte poviem, že bolo pomenované po prvom kozmonautovi Jurijovi Aleksejevičovi Gagarinovi a tento bol v Šaci takisto dvakrát. Bol to je tiež v tejto knižke napísané. No ale to ma prekvapilo, že denne, hej, ja som vyzal, nie som rodený Šačan, ale v podstate od svojich 5 rokov tam bývam. Dennodenne sme chodili okolo, mne to pripadali také železné haraburdy a nakoniec som sa dozvedel, pán Milan Kocun to objavil, že pri výstavbe východoslovenských železiarní tu boli pozvaní umelci, dá sa povedať, z celého sveta, ktorí tu tak chodili niekoľko rokov, zvykli prísť tak v polke augusta, 2 mesiace, kde sa zoboznamovali s železiarňami, s okolím a tak ďalej. A každý jeden si pripravil určitý námet na skulptúru a potom sa to pomenovalo sympózium v kove. A všetky tieto zaujímavosti, dokonca aj v meste, na terase, na sídliskách sú tieto artefakty z tohto obdobia. Hej, takže keď je aj obyvateľia Košic si všimnú takéto železné, ono dnes sú už, lebo neviem, ktoré mestské časti, ako sa o to postavilo, treba to zafarbiť a tak ďalej. Ja hovorím, niekedy to vyzerá ako kopa železného šrotu, ale v tejto knižke sú všetky pomenované a majú aj svoje názvy, aj presne opodstatnenie a je to naozaj zaujímavé, keď človek už vie, vlastne na čo dielo sa pozerá, áno, že je to umelecké dielo a kedy vzniklo a že dokonca významní svetoví autori boli. Spomínali sme veľký hutnický kombinát, ktorý vlastne vznikol kedysi bývalé železiarne. Dnes je to už vlastne iná spoločnosť, ale s ňou prichádza síce aj množstvo práce pre obyvateľov, ale zároveň aj určité nepríjemnosti, ako sú možno emisie a prach. Ovplyvňuje to život Šačanov? Samozrejme, že to ovplyvňuje v podstate od vzniku tohto komplexu hutnického. Tak každá minca má dve strany. Na jednej strane, ako hovoríte, väčšina obyvateľstva je zamestnaná v tomto závode. No ale samozrejme aj devastácia životného prostredia, následne dôsledky na zdraví obyvateľov. Je znečisťovaná aj naša mestská časť. Najlepšie to vidno napríklad v zime, keď napadá snežík a potom dostáva na miesto bielej takú sivasto červenú farbu. Hej, samozrejme aj na ochoreniach pľúcnych. Ja neviem, tie štatistiky nemám k dispozícii, ale určite sa to prejavuje. No, ďalšou z výhod tohto bolo, že bola všetci postavená nemocnica. Myslím, že je aj známa na Slovensku ako lebo kvôli tomu, že je špičková nemocnica, už kvôli tomu, že tam bola ako jedna, dá sa povedať si, jediná na Slovensku, čo sa špecializovala na popáleniny, hej, vzhľadom na častosť úrazov v tomto hutnom kombináte. Táto nemocnica vlastne patrí komu momentálne? No, je to súkromná nemocnica, v súčasnosti je súkromná nemocnica,
predtým bola štátna, dnes už je sprivatizovaná. Myslím, že tam bolo už viac majiteľov. Ako funguje učilište? Ešte stále funguje? No, je mi trošku ľúto, lebo ja som takisto patrím k jedným z prvých absolventov tohto učilišťa. Vtedy boli v 70. Ja som nastúpil v 78. roku, vtedy boli otvorené tie prvé odbory štvoročné, dovtedy boli 5-ročné odbory s maturitou, 3 roky učňovka plus 2 roky nadstavba. My sme boli tí prví štvoročné odbory. Bolo to zrejme najväčšie učilište v rámci Československej republiky. Je tam postavených 6 internátov. To si všimnú hlavne tí, ktorí idú južnou trasou smerom na Rožňavu, na Bratislavu. Aj po pravej strane všaci je to hneď vedľa hlavnej veľký cesty, areál, veľký areál. Takže môj odhad je, že tam v čase najväčšej slavy tohto učilišťa študovali žiaci z celého Slovenska, tam bolo podľa mňa odhadom aj do 3000 žiakov aj z cespolných, aj v rámci Košíc. No a dnes už po nás, po roku 1989 začal, tým, že sa začala výstavba nových učilišť v rámci celého Slovenska, čo predtým nebolo, aj tak postupne tých žiakov ubúdalo. Ja si teraz rozprávam, ako keby som tam bol riaditeľom, ale viem, že mám nejaké informácie, lebo však aj dosť aktívne spolupracujeme s pánom riaditeľom. A no, dnes už je málo tých žiakov. V určitom období tam bolo založené aj gymnázium bilinguálne. To sa potom neskôr presťahovalo do Košíc. No a v súčasnosti aj tie výrobné haly, ktoré tam boli, sa postupne dali do prenájmu súkromným firmám. A tak využíva sa, ale už nie až tak naplno, nie tak naplno, ako to bolo. Tú cestu, ktorú sme spomínali, alebo ktorú ste spomínali smerom do Bratislavy, je to jeden z hlavných ťahov, vlastne výpadovka na Bratislavu, cesta I-50. Ako s ňou máte skúsenosti? Prináša skôr pozitíva alebo negatíva? Tak negatíva asi nie. Negatíva v tom nevidím. Je to cesta v podstate, ktorá má charakter diaľnice, pretože je rozdelená na dve polovice. Neviem, ak to mám odborne povedať, ale jeden pruh, jedna polovica vedie do Košíc, jedna polovica z Košíc. V podstate je to cesta, ktorá spája Šacu s Košicami. V minulosti viem, že bola z takých betonových panelov poskladaná, pretože mala slúžiť aj ako nejaká záloha v prípade krízy, ako na prepristávanie lietadiel. Ale v súčasnosti je už obnovená a začína sa, neviem, do akej miery máte vy informácie, začína sa s výstavbou diaľnice, ktorá má viesť aj okolo Šace. Pozemky už boli odkúpené, takže bude rozširovaná táto cesta postupne? Ani nerozširovaná, ona skôr bude ako pripojka na tú diaľnicu. Tá diaľnica pôjde trošku obchvat, pomimo. Áno. Dobre, spomenuli sme ešte vlastne, ako sa žilo v minulosti veľmi často, ako sa žije súčasným Šačanom, čo všetko ponúka vlastne mestská časť na ich život, na ich kultúra, šport, v týchto rôznych oblastiach, aký komfort tam? No, na území našej mestskej časti pôsobí niekoľko takých združení, športových aj občianskych. Povedal by som, že viac je väčší záujem o ten šport ako o kultúru. Vy v tejto oblasti naozaj robíte veľmi veľa. Máte tu šačianský krok, beh údolím, tenis, cyklistické preteky, futbal, športový areál, hokej, rôzne cvičenia. Spomeňme aspoň niektoré z nich. Áno. Tak medzi najaktívnejšie kluby patrí FK Junior Šaca, ktorí dosahujú aj veľmi dobré výsledky v rámci súťaží na Slovensku. Takisto je tam tenisový klub, dobré výsledky dosahuje aj hokejbalový klub. Pred rokom sme
postavili nový hokejbalový štadión, ktorý sa využíva, je záujem aj z poza hraní z našej mestskej časti, z hokejbalového klubu, že by sa tam realizovali rôzne súťaže, pretože spĺňa kvalitatívne predpoklady pre medzinárodné súťaže. Áno, na takéto súťaže. No, ste spomínali ten Šačianský kros. Áno, to sú všetko súťaže, ktoré, tak musím povedať aj na margo toho, že máme veľmi dobrú športovú kultúrnu referentku, ktorá už dlhú dobu pôsobí vo svojej funkcii a v podstate sú to výsledky jej úsilia, ale nie len jej, samozrejme, aj športových činovníkov v našej mestskej časti. Tak sa založili takéto súťaže, ten Šačianský kros, to je bicyklový a má taký cespolný charakter, čiže nie sú to len čiste pre našich, je záujem nielen z našich obyvateľov, ale aj obyvateľov mimo. Máme tam beh údolím Idy, ten má už dlhú tradíciu, má medzinárodný charakter. Takže spolupracujete aj s okolitými obcami nejak? No, v rámci dobrých vzťahov za môjho pôsobenia vo funkcii starostu oslovili sme najbližšie priľahlé mestské časti Poľov, kde sme ich pozvali na hosťovanie takého priateľského futbalového zápasu s ich futbalovým klubom. Nedávno u nás vystupovalo amatérske divadlo z Lorinčíka. Takže v rámci možností sa celkom dobre. Áno. Aké najväčšie problémy majú občania v vašej mestskej časti? Na čo sa pre vás najviac ťažujú? To je taká moja obľúbená otázka. Áno, aj moja. Ľudia, samozrejme, najväčším problémom by som povedal, ktorý trápi nás ako mestskú časť, sú hlavne nevysporiadané pozemky v rámci verejných priestranstiev v obci. Ďalej sú to potreba rekonštruovať alebo dostávať chodníky, cesty, čo je finančne veľmi náročné a neviem ani do budúcnosti si predstaviť, odkiaľ nabrať financie na ich úpravu, respektíve nové dokončenie. Takisto Šaca patrí medzi mestskú časť, ktorá má možno aj najväčší majetok v rámci všetkých mestských častí, o čo sa treba takisto starať, treba investovať. Takže potrošku sa snažíme každý rok z určitej oblasti, ale respektíve v určitej oblasti investovať a takto postupne na našich finančných možností. No, obyvatelia, viete, najdôležitejšie je, aby pre súčasného obyvateľa, by som povedal, ľudia sú citliví na čistotu. Čiže pokiaľ je neporiadok, sú citliví na letnú držbu, čiže na to kosenie trávy. Dnes máme veľa alergikov. Takže to a samozrejme všetko má súvis s financiami, čiže aj to kosenie, aj ten poriadok môžeme len do tej miery, pokiaľ nás pustí obecná kasa. No a samozrejme takisto v zime, zimná údržba, upratanie chodníkov, posypovanie, verejné osvetlenie. Zapájate sa aj do rôznych nejakých europrojektov? Áno, tak my sme sa zapojili v minulom roku to je taký trend bol celoslovenský, zateplovanie verejných budov. Spracovali sme projektovú dokumentáciu a tak ďalej, všetky potrebné náležitosti. Zapojili sme sa o žiadosť o nenávratný finančný príspevok na zateplenie materskej škôlky. Máme veľkú materskú škôlku, zhruba od tých 150 do 160 detí. A je naozaj škôlka, ktorá bola postavená v 70. rokoch, potrebuje už naozaj ako soľ zatepliť tú rekonštrukciu. Získali sme prostriedky, nenávratné finančné prostriedky z Envirofondu na zrealizovanie odpadového rigola na Šemšianskej ulici, kde bol dosť problém pri prudkých dažďoch, zaplavovali
pozemky, domy. Dostali sme dotáciu z ministerstva vnútra na vybudovanie alebo dobudovanie kamerového systému. No, tak čo sa dá? Spomínali sme materskú školu, spomínali sme strednú školu, vy však máte aj základnú školu. Ako je na tom táto škola? Je to plne organizovaná základná škola? Áno, nepatrí síce nám, ale je to veľká základná škola tam takisto, ako na 7. učilišti, tam som v 69. roku, keď sa otvárala, tak som bol medzi prvými prvákmi, ktorí do tejto školy nastúpili, takže poznám od jej vzniku. V súčasnosti, neviem presne, ale myslím, že je niečo medzi 500 a 600 žiakmi má táto škola. Spolupráca s vedením školy je takisto dobrá. Pri organizovaní rôznych kultúrnych podujatí využívame, navzájom si pomáhame. Keď treba nám, oni pomôžu nám, keď treba im, pomôžeme im. Aké kultúrne podujatia sú u vás také najznámejšie? Napríklad také, že aj teraz, zajtra budeme mať oslavy Dňa Matiek, Medzinárodný deň žien, jubilantom, každé dva roky máme, odovzdávame ceny jubilantom od 55 rokov, každých 5 rokov až po nekonečno. Vy máte veľmi aktívnych seniorov, dokonca sa im podarilo veľmi dobré umiestnenie. Pochváľte ich tak trochu. Musím ako naozaj v súčasnosti najaktívnejšia zložka v rámci kultúrneho života v našej mestskej časti je denné centrum seniorov, ktorí sú veľmi aktívni po každej či športovej alebo kultúrnej stránke v rámci klubov denného centra, denných centier v Košic sa umiestnili na najlepšom mieste. Ja si myslím, že plne zaslúženie, takže týmto sa im aj chcem poďakovať všetkým, aj pani vedúcej denného centra. Môžem menovať? Áno, kľudne. Áno, pani Eva Beneová, ktorá naozaj vyvíja veľkú aktivitu, motivuje seniorov. Veľmi dobre sa častokrát spolupracuje práve so seniormi, majú čas a sú veľmi ochotní, áno, takisto áno. Potom aj materské školy a základné školy. Áno, však. Áno. No, teraz ste to dobre pomenovali, pretože presne tá veková kategória medzi tým mne osobne veľmi chýba tá aktivita aj v rámci kultúry. Ja si ešte pamätám tie staré časy, keď sme my boli mladí, bolo viac tej aktivity v rámci spoločenského diania všetci, ako je dnes. Chyba. Skúsite sa zamerať proste možno aj na tie rodiny s deťmi, alebo na tú strednú generáciu? No, tak tie rodiny s deťmi, aj seniori, si myslím, snažíme sa vytvárať podmienky také, aby sme im vyšli čo najviac v ústrety. Tento rok sme mali na miesto klasického starostovského plesu sme urobili ples pre najmenších. Hej, mal veľmi veľký ohlas, bolo to perfektné, takže v tejto oblasti sú aj aktivita zo strany tej druhej z tých obyvateľstva, ale hovorím, tí tínejdžeri a tá veková hranica 20-30 rokov, chýba tá aktivita. Náš čas sa pomaly blíži ku koncu, ale ešte dám jednu otázku. Nedá mi, čím je práve výnimočná Šatca, pán starosta? No, ja som spomínal, že Šatca vznikla spojením dvoch obcí, Šatca a Buzinka, a taký súčasnú podobu Šatce najviac ovplyvnila práve výstavba bývalých východoslovenských železiarní. No a tým, že k Šatci sa pristávala, dá sa povedať, taká nová Šatca, ktorá, kde mali byť aj, boli ubytovaní pracovníci východoslovenských železiarní, boli to v podstate ľudia z celého Slovenska. Čiže stretli sa tam rôzne kultúrne smery od západného Slovenska až po východné Slovensko, po Rusínov. A to všetko tam žilo na jednej
hromadce, by som to povedal. Áno, čiže v podstate dosť to ovplyvnil celkový život. Všaci samozrejme vznikali manželstva, či už Šačanka s Nešačanom, alebo Šačan s Nešačankou. A tieto manželstva v podstate doteraz ešte ovplyvňujú ten život, tú toleranciu, by som povedal, a taký ten multikulturálny život v rámci tých kultúr celého Slovenska. To je tam doteraz ten duch tam vládne a si myslím, že je to celkom dobré. Tak držíme palce, aby sa vám naozaj darilo, aby sa všetci dobre žilo. Ďakujeme veľmi pekne. Hosťom v dnešnom štúdiu bol pán inžinier Daniel Petrik, starosta mestskej časti Šaca. Ďakujeme vám za pozornosť, želáme vám príjemný deň.